z našej vlastnej kuchyne. Tu na Milanko Vrba zložil, napísal: kedysi v Hornej Slúči stával mlín. Volalo sa to, že Úrbu na mlíne. Potom tam bola neskôr pila, ale my sa venujeme tomu v mlínu, pretože na tom mlíne sa bude niekto točiť a mama Milanova sa volala, že Pavlínka. Tak jej venoval tú pieseň. Ďakujeme. Toto ma napadlo, mi stojí bývalý majster Zagorostavu a aj šofér Zagorostavu, ale spomínam si, bývalo viac takých podnikov, akože pozemné stavby a podobne, a počul som taký príbeh, že Drejtoman robil po zemných stavbách, Súčan robil po zemných stavbách a nejaký z Čaktíc, neviem, jak sa volá presne, ale rozprávali sa, machrovali, že ako to majú doma zabezpečené, aký majú poriadok, ako si to vedia vyriešiť so ženou. Hovorí Drejtoman: ja keď prídem domov, buchnem po stole, ako není problém, buchty sú napečené, všetko navarené. Súčan hovorí: hej, nič, počuj, ja keď buchnem po stole, to buchty sú napečené, šnicle porobené, ale ešte aj rola okopaná. A ten z Čaktíc hovorí: ha, chlapci, to ja keď prídem, capnem babu po zadku a ja keď prídem z roboty, tak sa jej táriť ešte trasie, ale nie preto, že by som mal takú silnú ruku, ale že sa vrátim tak chytro z roboty. Takže my po tej veselej príhode budeme pokračovať určite ďalej pesničkou. Zase z repertoáru staršieho Martina Bariša, ktorý nám napísal, že na čo si ma k vám dievčina volala? Skúste sa započúvať do tých slov a možno prídete na to, že na čo. Na
Prepáčte, pozdravujem všetkých agrostavákov, aj tohoto pána, aj toho pána, aj Miloša Čakloša a tak ďalej. Takže ďakujeme, to bola taká ľúbezná trošku. Ono na tom CDčku je strašne spústa takých starých pesničiek, ktoré my už sme ani nepamätali a museli sme sa ich znova naučiť, pretože sme ich ani nepoznali. A tento pán Peter Obuhná mi ich doniesol, neviem, kde to vykutal. Ešte stará bibišská kapela, keď ešte prvá súči bola v Husličkári, tak je to na ten podnet asi tak robené a je tam, sú tam pesničky krátka staré cez 100 rokov. Nechceli sme tomu veriť, ale cez 100 rokov je tam určite pár pesničiek a my sme veľmi radi, že sme to ako na ten nosič mohli znova tým ľuďom ponúknuť. No, ďalšia pesnička bude na súčanských húkách, nemusím vám ďalej pravať, našiel som tam dukát, určite všetci dobre poznáte a boli by sme veľmi radi, keby ste to s nami si krásne zaspívali. Come on.
Ďakujem pekne, panička sa mi zapamtala medzi stúžky. My máme toľko, že už ja nemáme nedelať.